Takže máme vytvoriť nový diel. Klikneme si na súbor, nový, potvrdím diel, OK. Pravo dole si potom skontrolujem MMGS. Čiže to máme napísané aj tu, aj nakreslené. Ideme ďalej. Máme na prednej rovine načrtnúť skicu. Takže predná rovina, načrtnúť skicu. Vyberiem si na karte skica priamku. Začnem v súradnicovom počiatku. Môžeme si tu trošku priblížiť. Začnem teda v súradnicovom počiatku. Idem priamku vodorovnú, čiže snažím sa držať vodorovno, keď mi ukáže tú žltú ikonku vodorovnosti, kliknem. Idem teraz trošku zo šikma a tuto v manuáli máme väzbu, ktorú sme ešte zatiaľ nemali, a to je väzba kolmosti. Čiže tieto dve priamky majú byť na seba kolmé. Dosiahnem to tak, že sa budem držať tejto žltej čiary. Čiže jedna táto žltá čiara mi ukazuje, že môžem pokračovať teda v tej priamke. Tu by som urobila kolmu, tu by som urobila kolmu. Čiže idem sem. Vidíte, že mi to aj ponúka hneď tú značku kolmosti. Čiže to je ďalšia nová väzba, ktorú sa treba naučiť, že teda vytvára kolmú väzbu medzi dvomi priamkami. Tie dve priamky budú teda na seba kolmé, zvierajú uhol 90 stupňov. Kliknem. Čiže vytvorili sme kolmu. Vidím, že v ďalšom rohu je tiež väzba kolma, takže pokračujem po žltej čiare, aby bola teda kolmátá väzba. Idem teraz vodorovne, snažím sa skončiť nad súradnicovým počiatkom. Vtedy mi tam ukazuje túto modrú čiarkovanú čiaru. Teraz, keď idem trošku doľava, neukáže, keď idem doprava, neukáže. Keď som nad súradnicovým počiatkom, ukážem ju, čiže kliknem a ukončím kreslenie v súradnicovom počiatku. Kliknem. SC, ukončím kreslenie, F-kom som si to teraz vyrovnala, kontrolujem väzby. Tu má byť väzba zjednotená, ktorá mi teda zjednocuje súradnicový počiatok a roh tejto skice, čiže majú spoločný tento bod. Ďalšia väzba je vodorovná, čiže táto priamka je vodorovná. Ideme smerom doprava. Kolma, kolma. Čiže zabezpečuje mi, že tieto dve priamky zvierajú pravý uhol, táto, a táto kolmá väzba mi zabezpečuje, že táto priamka s touto má 90 stupňový uhol pravý. Ďalšia väzba je vodorovná, tak je to správne, má tam byť, a ďalšia je zvislá. Vy keď to aj na tomto obrázku nevidíte, ono vám to ukazuje tu, lebo ešte tu nie je dokončené to kreslenie. Čiže takto si skontrolujete kóty. Ak by sa stalo, nie kóty, väzby, ak by sa stalo, že by tu bola niektorá väzba navyše, že tam byť nemala, kliknem na tú väzbu, ona bude bledomodrá, deletom ju vymažem. Naopak, ak by sa stalo, že tam tá väzba nie je, kliknem na tú priamku a vyberiem väzbu vodorovnú. Ak by sa vám nepodarilo dať tú kolmú väzbu do rohu, ja ho teraz na ročky vymažem, čiže označím tú kolmú väzbu a deletnem. Keď budete klikať len na jednu priamku, kolmú väzbu vám to neponúkne. Musíte kliknúť obidve priamky naraz. Aby som ich zaklikla naraz, použijem CTRL. Toto sme v škole robili, keď sme robili väzbu kolineárnu, že sme označovali dve priamky naraz. Čiže kliknem na jednu priamku. Teraz držím CTRL na klávesnici, stále ho držím, nepúšťam. Kliknem na druhú priamku. Teraz som CTRL pustila. Čiže už nič nemám stlačené a všimnite si, že mi tu núka už nejaké väzby navyše a odtiaľ to môžem vybrať väzbu kolmu. Čiže nič sa nedeje, ak sa vám tá väzba tam nechytila hneď, viete ju takto dorobiť, len musíte pomocou CTRL označiť obidve priamky. Ešte raz opakujem, kliknem na priamku, dávajte si pozor, nie na začiatočný bod, nie na stredový, nie na koncový, podržím CTRL, kliknem na druhú priamku. Dôležité je, aby ste pri tom prvom kliknutí to CTRL ešte nedržali, ale až pri druhom. Tu sa vám ukáže, že vybrané entity priamka 3, priamka 4 a vyberiete si väzbu.
Dobre, takže toľko k väzbám, ideme si zakotovať. Čiže kotujeme podľa obrázku. Vždy je dobré začať kotou najväčšou, takže ja môžem začať s touto 50-kou. Zoberiem si teda inteligentnú kotu. Vidím, že tých 50 je zakotovaných od jedného bodu k druhému. Presne tento typ kotovania ja aj použijem, čiže kliknem sem do tohto ľavého dolného rohu a kliknem do tohto rohu vpravo hore. Ťahám tú kotu, nie zo šikma, nie doprava, ťahám ho smerom dole, kliknem, zadám veľkosť 50, buď Enter, alebo zelená kvačka. Teraz si zakotujem túto 30, čiže kliknem, tu môžem použiť kotovanie, že kliknem na priamku, kliknem pod ňu, 30, Enter. Môžeme zakotovať uhol. Uhol kotujem, takže kliknem na jednu priamku, na druhú priamku. Nemusím držať nič na klávesnici, len klikám. Treba si dať pozor a kliknem teraz dovnútra, napíšem 125. Treba si dať ale pozor, aby ste zase neklikli na nejaký stredový bod napríklad. Teraz môžeme zakotovať týchto 25, čiže kliknem na priamku, kliknem vedľa nej, dám 25. A posledná kota 20, tu si treba dať pozor, kliknem na priamku, aby tá kota nebola takáto, ani takáto, musí byť pekne ten istý smer mať ako tá priamka, ktorú kotujem, čiže musí s ňou byť rovnobežná. Kliknem, napíšem 20, Enter. Vidím, že skica je plne určená, všetky čiary sú čierne. Kotovanie si vypnem buď SLC, alebo tak, že znovu kliknem na to inteligentná kota. Čiže ja som znovu klikla na to inteligentná kota. Kurzor mám už len takúto bielu šípku. Nezabúdajte na priebežné ukladanie. Aj my sme toto už mohli mať dávno uložené. Čiže kliknem si na súbor uložiť. Súbor budete pomenovávať vaše priezvisko lekcia 1. Čiže ja si ho pomenujem kňaze lekcia 1. Ukladáte si to do toho svojho priečinku s názvom SolidWorks alebo grafické systémy. Pokračujeme v manuáli ďalej. Zaoblite všetky hrany na R2. Takže budeme zaoblovať polomerom 2 tieto hrany tu. Nie túto vnútornú, ale tieto vonkajšie. Zaoblovať sme sa učili minule, takže na karte skica vezmem zaobliť entity. Polomer zadávam teda 2, môžem kliknúť niekam vedľa a teraz môžem použiť znovu obidva spôsoby zaoblenia, ako sme sa učili minule. Buď kliknem na roh, čiže do toho bodu, alebo kliknem na jednu priamku a druhú priamku, ktorá ten roh zbiera. Čiže ešte raz, hoci ktorý z týchto dvoch spôsobov, čiže buď poklikáte takto na tie rohy, alebo môžete kliknúť na jednu priamku, na druhú priamku. Dajte si pozor, aby ste nezaoblili aj tento tu. Ak by sa to náhodou stalo, že kliknete naň a zaoblíte ho, vy ho viete odtiaľto vymazať, čiže zaobliť 6, keď si naň kliknem, je zvýraznené na hrubo a deletom ho vymažem. Ak už neviete, ktoré to bolo, môžete takto zatvoriť krížikom, tie zmeny zmiznú a môžete ísť odznovu. Čiže ešte raz, skica zaobliť, polomer 2 mám nastavený a klikám rohy. 1, 2, 3, 4, 5. Potvrdím zelenou kvačkou, pridalo sa mi tu veľa tých väzieb. Tieto väzby, pre tých, čo nemajú SolidWorks, nemusíte mi všetky tieto väzby popisovať. Popisujte mi väzby z tohto obrázku, z tejto skice. Dobre? Lebo tu ich je oveľa viac. Aj také, ktoré sme sa ešte neučili. Tie väzby sa mi automaticky pridali tým, že som použila to zaoblenie rohov, lebo vidíte, že je teda len jedna kota zakotovaná na tom rohu, lebo všetky ostatné sú teda rovnaké. Máme skicu hotovú, použijem modrú šípku na ukončenie skice. Sme sa učili aj, ako sa pridáva vysunutím, robili sme tedy kocku. My budeme teda pridávať vysunutím, aby sme vytvorili z toho takýto diel a budeme pridávať vysunutím na 5 mm. Takže dôležité je mať
v manažéri tú skica 1 označenú, čiže aby nebola takáto šedá, ale aby bola bledomodrá. Čiže kliknem na skica 1, skica je bledomodrá, prejdem na kartu prvky, čiže doteraz sme kreslili z karty skica, teraz prejdem na kartu prvky, hneď prvé poličko pridanie vysunutím, ponúka mi automaticky 10 mm, ja však chcem 5, dám 5, až keď to odenterujete, až keď kliknete teda niekde vedľa, tak sa vám to ukáže tých 5 mm, že je to už teda užšie. Takto to je ešte stále otvorené, treba to zelenou kvačkou potvrdiť. Uložíme si zmeny do súboru, čiže súbor uložiť. Zmeny sú teda uložené. Vašou úlohou je tento súbor zbaliť, čiže kliknete si naň pravým, čiže tu si ho nájdete, kliknete naň pravým, dáte pridať do archívu, alebo môžete rovno, že pridať do priezvisko lekcia 1, alebo ak máte po anglicky, môžete tam mať, že add to, ten zbalený súbor mi priložíte do domácej úlohy.